od pondelka do piatku od 10. do 14. V Kauflande oslavujeme 50 rokov. My oslavujeme, vy ušetríte. A k tomu vám navyše ponúkame viac ako 50 ďalších výrobkov zo sortimentu ovocia, zeleniny, pultových výrobkov a pečiva so zľavami až do 50%. Ponuka platí do konca februára. Okrem toho skvelá akcia je na nepotravinový sortiment so zľavami až do výšky 50% do vypredania zásob. Váš Kaufland. Majú ma radi? Nemajú ma radi? Majú ma radi? A majú ma radi, pretože aj nesiem valentínske darčeky. Na Alza.sk totiž nájdete stovky valentín.